Keď som bola malá, vravela som si, že nikdy kvôli chlapovi plakať nebudem. Pretože cez tie slzy neuvidím tú skutočnú lásku, ktorá na mňa čaká. Svoj sľub som porušila ale miliónkrát. Plakala som, keď chlapec na základnej, ktorý mi vyznával lásku, odišiel za inou. Keď ma Roman podviedol, keď si ma nechal pred oltárom, ale kvôli Filipovi plakať nebudem. Odišiel na misiu pomáhať ľuďom a bolo to od neho férové a chlapské. A on jediný ma nezradil, takže kvôli nemu plakať nebudem. Rebeka, on ťa nezradil, nechal ťa tu. Nemal to robiť, všetko mohlo byť v poriadku. Adam, nebol prvý, ktorý mi to spravil. Ale ja som z tej svadby neodišiel preto, lebo som si nebol istý sám sebou. Odišiel som preto, lebo som si nebol istý tebou. Mal tu jednoducho byť s tebou, všetko mohlo byť tak, Adam, ako má byť. Prestaň, prosím ťa, na čo to riešiš? Už sa to stalo, už sa to neodstane, tak to prestaň riešiť. Nosím jeho dieťa a to dieťa bude potrebovať silnú matku, rozumieš? Aj tak vieš, že jeho rozhodnutie bolo správne, tak na čo to riešiš? Adam, pomôžeš mi, ak ťa o niečo požiadam? Samozrejme. Budeš silný? Samozrejme. Tak mi sľub, že neopustíš Vicky. Že si ju vezmeš. Buď chlap a postav sa tomu čelom, tak ako sa Balok postavil svojim povinnostiam čelom. A neutekaj, Adam. Prosím ťa, už nikdy neutekaj.